Krásny deň, milé dámy a milé ženy. Vítam vás v našej vianočnej meditácii, ktorú som si pre vás dneska pripravila. Predtým, ako prejdeme alebo sa ponoríme do tejto krásnej našej kľudnej, spomalenej, doslovne až takej ukotovacej meditácii, ktorú som si vlastne pripravila, by sme si trošku mohli prosprávať niečo o tom vianočnom čase. Áno, už to máme, už nám to klope za dverami, ten náš vianočný čas. V podstate už sme prešli 3. adventnou nedeľou, čiže o chvíľočku, už o pár dní už nám zaklopkujú naozaj Vianoce na tej dvere. A je to naozaj ten čas toho stíšenia, toho kľudu, tej pohody, ale predsa sa môže stať, že vlastne veľa z nás sa dostáva do takých stavov, že skrze iných ľudí, ale aj samých seba ideme do zhonu, do stresu, áno, pretože my sa ženy tak zvyknuté, že chceme mať všetko nachystané, bolo všetko v pohode, aby sme boli v poriadku, bol každý spokojný, napečené, navarené, pripravené, vyzdobené, aby bolo všetko tip-top. A pritom veľakrát zabúdame v podstate aj same na seba. Áno? Čiže ja by som vám v podstate dneska dala také trošku, ako keby tie tipy v tomto období, ako si vlastne vytvárať ten taký trošku ten kľud, tú pohodu, to stíšenie. Určite ako prvé by som odporúčala vlastne to zastavenie viackrát denne. Áno? Skúste si naozaj na sebe nájsť ten čas, 2 minútky ráno, na obed a večer. To je v podstate 6 minút, na to si nájde každá jedna žena čas počas dňa, kde vlastne naozaj, keď sa dostanete do takéhoto stavu, že už cítite ten stres, ten tlak, tak proste zatvorím oči, sadnem si, alebo proste stojím, ale v kľude predýcham si, áno, idem do seba, stíšim sa. Stíšim sa v tom, že idem do seba, do toho svojho srdiečka, aby som sa nasala tou energiou lásky, pokoja, tepla a svetla, ktoré teraz takisto veľmi potrebujeme. Potom ďalšia taká pomôcka je vlastne to, že lebo teraz dosť čas pracujeme s tým časom, áno, sme v tom zhone, čas nás tlačí, ešte toto chcem urobiť, ešte tamto nemám, ešte toto som nestihla. Doslovne si urobte zoznam toho, čo chcete ešte vlastne stihnúť do tých Vianoc. Áno, napíšte si každý deň niečo pomaličky trošku, aby rozložte si to, aby to nebolo príliš na vás veľa, lebo naozaj ten čas veľakrát akože ja ho síce nevnímam, ale v podstate veľa z nás to v podstate vníma. A keď prichádzate do nejakej takej situácie, tak si kľudne môžete povedať určitú mantru, nech čas pre mňa pracuje. Ja tu veľakrát v živote používam nielen cez Vianoce, ale vlastne aj cez všetné dni a veľmi mi to pomáha. V podstate, či som na prechode prechodcov, zasvietí mi zelená, alebo v podstate, keď s kľúčikom otváram dvere a proste tá zámka nejako pokazená, tak si zatvorím oči, skúrim sa, predýcham a poviem si, nech čas na mne, pre mňa pracuje. A ono to trvá tak možno minútku a ono sa to podarí. Čiže ukludniť sa, lebo tam ide vlastne o ten kľúč. Tá energia, ktorá z vás ide, milé ženy, ona ide aj do okolia. To sú určité vibrácie, ktoré my vypúšťame zo seba. A to je vlastne zákon príťažlivosti Joe Dispenza, áno, veľmi krásny námy autor v podstate mnohých kníh, mnohých zákon príťažlivosti, čiže kľudne si môžete o ňom niečo naštudovať, Joe Dispenza. Ja ho mám veľmi rada. Čiže to, čo v sebe cítite, vypúšťate vonku a ono sa vám to z okolia vracia naspäť. Čiže naozaj dať sa do takej tej pohody kľudu, robiť si vlastne ten zoznam, aby sme stíhali. A potom takisto to svetelko. No my máme teraz v tomto období strašne malo svetla, pretože aj my máme teraz v tomto období dosť sichravo vonku, prší nám, padal snežík predčerom, aj včera, lenže všetko vlastne stiahlo sa do daždíku, pretože máme odmek, máme vlastne teplo, nie je minus, čiže vlastne nemá sa to na čom udržať. Čiže svetelko určite počas dňa, pracujte v nejakých budovách cez obed. Mám obedňajšiu prestávku, vidím von z budovy, nasajem sa tým teplom, svetielkom, áno. Aj keby bolo zachmúrené, že v podstate je sichravo, oblačo, že v podstate nie je slnečko, to vôbec nevadí. Vy sa postavte pred tú budovu, ho len trošku vidíte, zatvorte si oči, nastavte tú tvár na to nebo a nasadte sa vedome. Vnútorne si povedzte, prosím o tú energiu tepla, vlastne svetla teraz v týchto okamžitoch, v týchto chvíľach. Povedzte si vety, ktoré chcete, aby sa vám vlastne aj plnili. Dávajte si určite zamerané cieľa a hovorte si to nahlas, nielen v myšlienkach. Áno? Povedzte si to vlastne, nemusíte kričať, stačí, že šepotom. A vy, keď to vyslovíte, vlastne tie veci v podstate sa pustia, je to ako určitá modlitba, vám to ide aj do vesmíru vlastne, ale aj vlastne bude to započuté vlastne to, a splní sa vám to, len musíte tomu aj takisto veriť, že vlastne tieto veci sa plnia. Takže určite vlastne s tým svetelkom trošku, aby ste si popracovali doma, takisto si môžete už vytvárať tú atmosféru. Myslím, že všetky to už máme, že už si zdobíme, stromčeky už máme. Ja už takisto mám nachystaný, síce ja som si to roku skôr nachystala, lebo my stále so synčekom máme tak, že 6. na Mikuláša a on chce v podstate toho roku sa mi podarilo až 7. ale to nevadí. My máme taký ten mesiac za pol Vianoc, máme tu dokonca až do polovičky januára, v podstate máme tu proste tú atmosféru, chceme cítiť, mať ju na srdiečkach, ale aj v svojom okolí.
Doma si zapálite sviečky, môžete nejaké svetielka, sviečky klasické, áno. Či už na tom adventnom venčeku, alebo klasické, ja mám tie čajové, ktoré si dávam všade, lebo mám vlastne ten základ vlastne drevený, čiže ja si to krásne môžem, akože vytváram si už tú atmosféru. No, čiže také maličké typy naozaj, lebo ten stres cítime, či chceme, či nechceme. Lebo tí ľudia v okolí, keď ich vidíme v podstate, že už teraz vlastne sú naplnené tie obchodné domy, všetko už to praská, hej, šipmi, lebo všetko chcú stihnúť, tak ja takisto už to mám nakúpené skôr, pretože nemám to rada, alebo vlastne využívam ten online obchod, lebo v podstate chcem predchádzať tomu, aby vlastne som sa ja sama do toho dostávala, lebo v podstate niekedy nechcete, ale tí ľudia vás do toho dostanú, áno. Čiže naozaj nájsť si ten čas, to stíšenie sami v sebe, párkrát denne, naozaj, milé ženy, 3-krát po 2 minútky denne, každá z nás si nájde. Čiže ísť do seba, predýchať. My to krásne dneska budeme robiť v tej našej meditácii ukotvovania a uzemnenie sa, prepájanie sa s Matkou Zeme, ale aj s vesmírnou energiou, áno. Takže už na to vlastne o chvíľočku idem. Poprosila by som vás, pripravte si určite pohár vody. Ja to mám. Klasickom sklenenom, lebo budeme trošku pracovať na konci so živlom voda, lebo ten je vlastne veľmi silný, ako každý jeden, my si ho môžeme prizvať. Čiže pohár vody, kľudné miesto, nerušené miesto, aby sme sedeli, milé ženy, musíme vlastne sedieť, lebo tam vlastne cez tú sedacú časť a vlastne cez nohy, cez chodidla sa budeme napájať na korene na Matku Zem. A určite vy si kľudne môžete, ja mám v celom byte obraz, ja mám takisto teraz pred sebou archetyp kráľovnej a hneď vedľa nemám archetyp vedmy starený. A to je presne v tomto období, milé ženy, zima. V podstate vonku je sneh, ale v podstate je sichravo. Máme pocit, že sa nič nedieje. Áno, stromčeky už opadali, už len ten základ stromu. Ale dole v koreňoch, to presne ako dneska sa budeme ukotovať, tam sa niečo deje, tam sú procesy, tam sa detoxikuje, všetko čistí. Aj v nás tie procesy zima, v podstate my ukončujeme kolo roku. My končíme vlastne tento rok, čiže vlastne bude ďalšie požehnanie ženského roda, na ktoré sa ja hrozne teším, a vy sa môžete tešiť. Cez online svet dá sa to krásne napojiť. A my presne, tým pádom, že sa ukončuje, tak vlastne my ideme do seba. My milé ženy, meditujeme aj počas dňa, ani o tom nevieme automaticky. Nás to stiaha do seba a my sa vlastne stišujeme, my sa spomalujeme, tak ako príroda. My sa cyklíme. Ja sa na tie cykly, vlastne fázy krásne napájam a my sme to mali krásne popísané v našej novembrovej ženskej cykličnosti, kde ste mali krásne vlastne to všetko vypísané, boli webináre, boli cyklický denník, čiže napájame sa na nich, my to cítime a všetko nás ovplyvňuje. Príroda, emócie, prežívanie, to všetko vplýva na náš cyklus, na to, aké máme fázy, ako to prežívame a čo s tým a ako pracujeme. Takže všetko máme pripravené. Meditácia bude trvať minimálne takých 18 minút, áno, si dajte akože ten čas, možno 15, áno, uvidíme vlastne, lebo my už sa môžeme potom dostať do určitého modu, kde vlastne ja už len nechávam hudbičku, vy sa s tým budete ukotvovať, sami si s tým pobudnúte a už len vypnem potom video, čiže tých, hovorím, že 18-15 minút minimálne, áno. Takže ja si zapnem hudbičku, aby som mali vlastne príjemné prostredie a pozadie. Takže, milé ženy, vítam vás v našej vianočnej meditácii stíšenia, ukotvovania sa, prepájania sa na Matku Zem, ale aj na náš vesmír, na energetické polia, ktoré máme v sebe. Takže venuj si čas sama sebe, milá žena. Daj si pár nádychov a výdychov, samozrejme hlbokých. A krásne pomaličky sa snaž už na seba napájať. Chod do seba, opúšťaj tú hlavičku a krásne chod do srdiečka, do tela. Áno? Prepájame sa z hlavičky, ideme do tela. Áno? Stišujeme sa, spomalujeme sa, prispôsobíme sa v podstate a prepájame sa na tú prírodu, na to, čo sa vlastne okolo nás deje. Áno? Všetko je vlastne stíchlo, sa spomaluje, zvieratka sa už prichystali na zimu, už si vlastne krásne lebedia v tých svojich brlohoch, medvedíky už hibernujú, spinkajú a my ideme krásne do toho modu stíšenia a spomalenia. Krásne venuj pozornosť výdychu a nádychu. Napája sa sama na seba a krásne chod do prítomného okamihu. Som tu a teraz. Krásne si opakuj túto vetu. Som tu a teraz, v tomto okamihu, nikde inde. Som tu a teraz. Som tu a teraz.
som tu a teraz. A teraz, milá žena, výdych pri nádychu, nevydychu, pri nádychu upriam pozornosť na svoje srdiečko, na svetelko a teplo, ktoré má v srdiečku, a pri výdychu snaž sa zbaviť všetkého, čo si dneska prežila. Čiže upriam pozornosť na nejaký ten stres, alebo tlak, alebo zhon, alebo nejakú paniku, alebo úzkosť, ktorú si cítila. Čiže nádych vedieme do srdiečka. Kľudne si môžeš tam dať aj ruku, dať oblasť srdiečka, kľudne si daj ruku. Nádych do srdiečka a výdych, zbavujeme sa všetkého tlaku, stresu, úzkosti, paniky, áno. Púšťam všetko zo seba. Vydychujem to úplne, tým výdychom všetko púšťam zo seba. Výdychom vypúšťame všetok stres, tlak, paniku, úzkosť, hon. Všetko krásne vydýchneme zo seba až do úplného dna, no? Aby sme cítili pokoj, kľud a spokojnosť. A teraz, milá žena, venuj pozornosť časti, na ktorej sedíš, čiže sedacej časti, a ved tú pozornosť krásne do chodidiel, áno, prechádzaj krásne cez panvu, stehná, kolena, predkolenia do oblasti chodidiel. A predstav si, milá žena, že ty z tých chodidiel krásne sa dostávaš ako keby von z tvojho príbytku, áno, sedíš, vychádzaš von z chodidiel krásnymi jemnými korienkami, von z tvojho domčeku, bytíku, príbytku a jemne sa zanáraš s tými koreňami do Matky Zeme. Začneš sa napájať cez svoje chodidla ako malé korienky do Matky Zeme. Áno, krásne vchádzaš donútra do Matky Zeme, kde sa napojíš na jej korene, ktoré sú krásne rozvetvené pod tebou. Si predstav, ako keby si bola koreň stromu, kde sa nádherne rozvetvuješ, napájaš sa na Matku Zem z každého kútika, z každej strany, správa, zľava, zhora, zdole. Napájaš sa nádherne na tie korienky, maličké, veľké, prepájaš sa krásne s Matkou Zeme. Ty poprosíš teraz o tú energiu od Matky Zeme. Prosím si energiu, Matka Zem, od teba. Vstúp do mňa cez tie korenky, do mojich chodidiel a takto si to aj krásne, milá žena, predstavuj. Prechádza tá energia z tých korienkov do tvojich chodidiel a krásne ide vyššie opäť do predkolenia, kolena, stehna, pánvu, cez jóny, podbrúško a napojí sa na tvoje srdiečko. Tá krásna energia cez korene Matky Zem sa prepája cez celú spodnú časť tvojho tela, cez energetické čakry a prechádzame až do čakre srdiečka, áno? Do nádhernej zelenej farby, kde ti vlastne dáva tú energiu Matka Zem, svoju energiu, prepojí sa na tvoje srdiečko, aby ti dal dostatok svetla, tepla, krásne v tomto predvianočnom a vianočnom období. Takže krásne si ešte kľudne predstav, že si cez chodidla ste sa napojila na korienky, maličké, väčšie na tú Matku Zem, kde to bolo krásne rozvetvené a Matka Zem ti dáva energiu skrze tvojej vyslovených slov, že si žiadaš, prosí si tú energiu z Matky Zeme od nej a krásne ťa sa spätne vráciaš cez tvoje chodidlá, predkolenie, kolena, stehna, pánvu, jóny, podbrúško a krásne to vedieme do oblasti srdiečka, kde sa v tebe rozťahuje tá energia svetla, tepla, v celom krásne tvojom najprv v srdiečku, kde si ju krásne rozťahuješ, takisto do šírky, do výšky, do hĺbky a potom si tu energie z Matky Zeme prepojí so svojím srdiečkom, s teplom a svetlom a púšťa si ju do každej jednej časti. Išlo to do spodnej časti, ideme do horných častí čakier, to znamená srdiečko, krk, modrá energia, tretie oko, temeno hlavy, koruna čakra.
a krásne si rozvedieš tú energiu svetla a tepla do každej jednej časti tvojho tela, do každej jednej bunky, milá žena, do každej jednej cievy, do každej jednej kostičky, do každého jedného klbiku. V kostiach máme zase najstarší zápis tvojho tela, kde si rozvedieme tú energiu svetla, tepla a Vianoc do každej jednej časti. Prepojení s Matkou Zeme, s jej energiou, tvojim srdiečkom do každej jednej časti tvojho tela a prechádzame do tých vyšších čakier, ako je srdiečko, zelená, modrá farba, krk, tretie oko, fialová, temeno, sivá, taká krásna, streborná a napojíme sa vlastne na to naše krásne vyššie vedomie a necháme to svetlo, teplo rozprúdiť opäť celým našim telom, do každej našej cievy, bunky, kostičky, klbiku a len do každej našej bunky. Trošku si s tým krásne pobuď, milá žena, nasaj sa touto energiou svetla a tepla. Rozprúď si to krásne v svojom tele. Krásne si rozprúdzeme tú energiu v nás, svetla a tepla. A teraz, milá žena, ťa poprosím, predstav si svoje vyššie vedomie, áno, svoju korunú čakru a vyššie vedomie. A predstav si, že teraz vyjdeš zo svojho vedomia, ako keby pozorovateľ vyjdeš von, pozrieš sa na seba a vychádzaš hore. Vychádzaš hore nad strechu svojho príbytku, nad svoje mesto, nad svoju krajinu, nad svoju planétu. Ideš krásne, stúpaš vyššie a vyššie až do vesmíru, kde sa napojíš na tú vesmírnu energiu, poprosíš vesmír o energiu svetla a tepla, aby sa do teba krásne takisto napojilo. A pekne, spätne si ju budeš dávať, prepojí sa na tú vesmírnu energiu a postupne si ju budeš dávať naspäť cez vesmír, planétu, zem, krajinu, mesto. Vychádzaš cez strechu vlastne svojho príbytku, spojí sa cez vyšším vedomím korunu čakru a ideš pekne nižšie cez korunu, tretie oko, krk, srdiečko a prepojíš si tú vesmírnu energiu, ktorú si požiadala, s energiou Matky Zeme. Urobíš si doslovne, predstav si, milá žena, ako keby ako ideš do osmičky. Robíš si krásnu osmičku cez vrch, cez vesmír, dolnú osmičku Matku Zem a prepája si energiu vesmíru s energiou Matky Zeme. Krásnu, svetelnú, tepelnú, nádhernú energiu. Si predstav, ako keby si bol v nádhernom opäť v zelenom svetielku, áno? Lebo to svetielko z toho tvojho srdiečka, tá láska, to teplo, svetlo sa napája na tú osmičku, na tú energiu vesmíru a energiu Matky Zeme, o ktorú si požiadala. Čiže krásne sa takisto vlož do tejto krásnej energii. Prepoj si, doslovne si urob takú tú špirálu osmičky cez vesmírnu energiu na svoje srdiečko a cez energiu Matky Zeme a naspäť na srdiečko. Vytvára si takúto krásnu osmičku hore a dole. Napoj sa do toho, vlož sa do toho, ponor sa do toho, milá žena. Vodi do tej energie, svetla, tepla. Prepoj sa na to. Spočiň si v tom. A krásne si v tom predýchaj, pobuď si v tom. Nasaj sa touto energiou vesmíru a energiou Matky Zeme. A teraz, keď si krásne, milá žena, ponorá do tejto nádhernej energie svetla a tepla v prepojení s vesmírnou energiou a energiou Matkou Zeme,
Povedz si to svoje posvetné prečo. O čom chceš mať tie Vianoce? O čom majú byť tie tvoje Vianoce? Čo by si chcela zažiť tie svoje Vianoce? Čo by si chcela zažiť? Čo by si chcela dať sama sebe? Čo by si chcela zažiť so svojou rodinou? Čo si praješ pre seba? Čo si praješ pre celú svoju rodinu? Pre svojich najbližších? A čo je to tvoje posvetné prečo? O čom sú tie tvoje Vianoce? Vstup si do tohto pocitu, ponor sa do neho. Daj si to do svojich myšlienok, do svojich predstav. Napoj sa na to svoje posvetné prečo. O čom majú byť tie tvoje Vianoce? Čo by si chcela zažiť? Čo si praješ? Krásne si to vyslal v svojich myšlienkach a napoj sa na to skrze tej energie svetla a tepla, energie vesmíru a energie Matky Zeme, ktorú v sebe máš. A vyslal si všetky svoje priania a želania a túžby. A napoj sa na nich. A keď si to takto krásne vyslovila, milá žena, a zapriala si, spojila si so svojimi túžbami a prianiami, krásne ťa teraz poprosím, zober si pohár vody, kľudne sa môžeš na mňa pozrieť, otvor si oči jemne, vyslov si ešte raz to svoje prianie, vlož to do živlu vody a prepoj sa. Daj si 1-2 glgy a nechaj prejsť tú energiu tej túžby prepojenú s ostatnými energiami, ktoré máš celým svojim telom a daj to do tej vodičky. Odlož si vodičku a ešte aby to všetko sa ešte viacej v tebe umocnilo, nielen cez ten živel vody, zober si dlane a všetko, tie priania, túžby, to, čo tebo prechádza, si doslovne teraz, kľudne sa na mňa pozri, milá žena, vtláčaj do seba. Dávaj si tú krásnu energiu, ktorú teraz v sebe máš, do svojho tela. Vtláčaj si to do ramien, kľudne do krku, do sánky, do končekov uší, do končekov vláskov, do korunnej čakry, do nožteka, do sánky, do kľúčnej kosti, do prs, do panvy, stehien, kolien, do každej časti svojho tela. Môžeš to venovať bunkám, opäť cievam. Vtláčaj si ten nádherný pocit svetla, tepla v prepojení s vesmírnou energiou a energiou Matky Zeme do seba. Krásne si to vtláčaj do akejkoľvek časti tela, kde to cítiš, kam ťa to ťahá, áno, milá žena? Môžeš aj do temena, aj do chrbta, kdekoľvek to cítiš. Prepoj sa s touto energiou, krásne si to daj, nacíť si to v tvojom tele, nádherne. A predýchaj, nádherne to predýchaj. A ešte na konci ťa krásne poprosím, chyť sa ešte, objím sa z každej strany a prepoj sa cez to energiu aj na svoje vnútorné dievčatko, napoj sa na ňu a venuje túto energiu tepla a svetla, tak ako si ju dostala ty, tak ju venuj ty, dospelá. Venuj mu svoju vnútornému dievčatku, ktoré to takisto potrebuje. Proste sa krásne chyť, objím sa a venuj si túto energiu sebe, ale aj jej. Prepoj sa na to. Krásne a nádherne. Milá žena. Spočin si v tom ešte krásne, nádherne. Napoj sa na seba, ponor sa do toho. Pobuď si s týmito krásnymi pocitmi, ktoré máš v sebe teraz, milá žena. Krásne si s nimi pobuď.
Môžeš sa ešte objímať, môžeš si už kľudne ruky odpojiť, dať si ich na oblasť srdíčka. Milá žena, prajem celej tvojej rodine, tebe a všetkým tvojim blízkym nádherné Vianoce. Preži si ich v čo najväčšej túžbe a láske, v najväčšom pokoji a pohodlí. Aby si ty sa do nich vložila, aby sa ti splnili všetky tvoje priania a želania a aby si sama spočinula v tej láske, v tom teple, v tom svetle, v tom objatí. Nádherné Vianoce. S láskou, Silvia.